Čaute ľudia, moje meno je Exploited a ja vás vítam u tak trošku iného videa. V tomto videu si budem klásť niekoľko otázok a budem rozprávať o niekoľkých veciach, ktoré si vyžadujú vašu pozornosť a budem veľmi rád, pokiaľ sa nad nimi zamyslíte. Pokiaľ na niektoré z tých otázok poznáte odpovedi, pokojne ich môžete napísať do komentárov. Dnes si najstarší, aký si kedy bol, ale aj najmladší, aký kedy budeš. Keď je dnes 0 stupňov a zajtra má byť dvojnásobná zima, koľko stupňov bude? Často sa hovorí, že možné je všetko. Je potom možné aj to, aby niečo bolo nemožné? Pokiaľ si najmem vraha, aby ma zabil, budem ja komplic vraha, alebo bude vrah komplic sebevraha? Hovorí sa, že žena má vždy pravdu. Čo sa ale stane, keď sa stretnú dve ženy a každá z nich bude mať rozličný názor? Môže planéta Zem padnúť na Zem? A prečo sa vlastne lepidlo neprilepí na vnútro tuby? Keď je neoplodnené vajíčko súčasť menštruačného cyklu, znamená to, že si každé ráno robím na raňajky slepačie krámy? Ľudia pijú, aby zabudli na svoje problémy. Ja mám však problémy s alkoholom. Znamená to, že mám piť, aby som zabudol na to, že chcem piť? A čo sa asi stane, keď Pinokio povie: môj nos teraz narastie? Keď idú siamské dvojčatá vlakom, platia si jeden listok alebo dva? A keď mi rodičia povedia, že som nevychovaný, urážajú tým seba alebo mňa? Všetci pri rozmýšľaní počujú v hlave svoj vnútorný hlas. Čo ale počujú hluchí ľudia? Čím viac je sebevrahov, tým menej je sebevrahov? Pokiaľ normálni ľudia na dôchodku chodia hrávať golf, čo potom hrajú na dôchodku golfisti? A akú chuť má vlastne voda? Keď mi spadne mydlo na zem, bude zem čistá alebo bude mydlo špinavé? A môže byť vlastne slepec rasista? Keď ľudia nazývajú svoje intimné miesta intimnými miestami, nemali by ich potom prostitútky nazývať verejnými miestami? A akej farby je vlastne zrkadlo? To, čo hovorí on, je pravda. A to, čo hovorí on, je klamstvo. Hovorí sa, že čas sú peniaze. Je potom bankomat niečo ako stroj času? Taktiež sa hovorí čistota pol života. Čo je ale potom tá druhá polka? A jak vlastne spoznám, že mi došiel neviditeľný atrament? A na záver taká lahôdka. Prečo všetci čítajú na hajzli, ale nikto nesere v knižnici? Tak, dámy a páni, to bolo všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám takéto nie celkom bežné video páčilo. Pokiaľ áno, budem rád, keď dáte like. A pokiaľ ma chcete úplne mega potešiť, zdieľajte toto video na Facebooku a pošlete ho kamošom. Vám to zaberie tak 30 sekúnd a ja mám z toho vždy orgazmus. To je už ale naozaj všetko. Lúči sa s vami Exploited. Majte sa fantasticky!